Čaute ľudia, vítam vás späť u nového videjka. Dneska si ideme zahrať veľmi zaujímavú hru Geometry Dash. Určite všetci ste o tejto hre počuli. Veď predsa, dneska si to ideme zahrať. Dúfam, že to nebude peklo, jak peklo v pekle. Dobre, ideme na to. Stereo Madness. Pim, ideme na to. Poď. Už idem. Kámo, toto je najlepšia. Kámo, ale trochu už idem. To je prvý level. Ja to poprvýkrát hrajem. Dávam bomby. To nebude peklo. Skapala, mám 26. Nice. Už cítim to peklo. Mám nenasačam! Nie, prosím, poďme chlapci. Poď kockamen, poď Minecrafťák, poď blok z Minecraftu. Minecraft blok. Oh yes, už idem. Idem jak streľba. To je bomba bombien. Pim, pum, bam, pim, pap. Musím to dohrať celé. A potom možno urobím pokračovanie, keby ste chceli. Oh yes. Oh. Poď, please. Ja to dokážem. Vidíte? Už to ide. Ide to jak srač. Áno, poď. Už prichádzam o nervy. Yeah, please, funguj. Please, funguj. Poď, please, ideme. Prečo je to také prekliaté? Kamo. Wow, to je najlepšia hra. Ešte 10-krát lepšia ako Minecraft s Robloxom dokopy. Toto je lepšie ako Minecraft, hej Moon, alebo asi Mister. Zahrajte si Geometry Dash, lebo toto je zábavnejšie ako Roblox, alebo Minecraft, alebo GTAčko. Ideme jak streľby. Toto je normálne. Oh yes, my to dokážeme. Yes, ja. Poď, kockamen. Jak to? Please. I just speed, I need this. My mom kinda homeless. What the fuck, zabrala? Oh yes. Prečo hrajem toto? Prečo to vlastne hrajem? Prečo vlastne to hrajem? Prečo nehrajem niečo lepšie ako Granny? Hej kamo, keď na tomto videu bude 7 lajkov, tak urobím video Granny. Áno, presne tak. O tej ježibabe, o tej babke. O tom brosky. Kam poď brosky? Broskyňa, prosím. Brosky, kam? Dobre. Brosky, poď. Pum. My to dokážeme. Brosky, my to dokážeme. Ja sa tak nenávidím. Prosím, pomoc. Ja sa tak nenávidím. What the fuck? Čo bolo? Sa mi páči efekt. Sa mi páči. Čo? Ponechaj Ty asi brosky, ty kokot. Ty je na no poď, my to dokážeme spolu. Broskinka, poď. Prečo toto robím so svojím životom? Poď. 31. Ty bože. Som úplný blázon, keď to hrajem. Poď, preskoči. Prečo mi nič nejde?
No, ja už to nezvládam. Poď, broskinka, broskyňa. Musím povedať, jak toto môže nikto hrať. Ale do riti, poďme. Poďme, brosky. Funguj. Ja už začínam prichádzať o svoj... Ja sa tak nenávidím, čo? Do čoho som sa to pustil? No poď. Yes. Oh yeah. Boy. Oh hell nah. Poď, ideš. To si najeb. To si naser, brosky. Poď. Oh yes. Chlapci. Ja to už nezvládam. Viete čo, ja už to končím. Takže ja, keď to bude 10 lajkov na tomto videu, urobím proste video o Granny. Čus, ja už to nezvládam.